Takže, vážení prítomní, vítajte na tlačovej konferencii ľudovej strany Naše Slovensko na tému vzniku politickej polície v Slovenskej republike. Ako sme boli všetci svedkami, včera pán premiér spolu s predstaviteľmi ministerstva vnútra ohlásil s veľkou slávou vznik špeciálnej jednotky Národnej kriminálnej agentúry, ktorú nazvali ako odbor boja proti terorizmu a extrémizmu, pričom v samotnom odôvodnení jej založenia pán predseda vlády neodolal pokušeniu spomínať prácu našej strany a činnosť našich členov. Preto sme zvolili túto tlačovú konferenciu, aby sme ľuďom na Slovensku, obyvateľom Slovenskej republiky vysvetlili súvislosti, ktoré stoja za týmto počinom vlády. Ako iste viete, po tých medializovaných informáciách pána premiéra zo soboty minulého týždňa o tom, že čo sa robí a čo sa nerobí v Banskobystrickom samosprávnom kraji, som ho vyzval na otvorenú mediálnu diskusiu v priamom prenose pred očami divákov celého Slovenska. No a namiesto toho, aby sme sa dočkali diskusie, dočkali sme sa otvoreného potierania alebo pripravenia potierania názorov skutočných oponentov pomocou špeciálnej policajnej jednotky. Pán predseda vlády vo svojej arogancii, moci alebo možno vo svojej zúfalosti, ktorá je podčiarknutá poslednými prieskumami verejnej mienky, zašiel tak ďaleko, že ja sa na tomto mieste pýtam, kto je na Slovensku skutočný fašista, kto je na Slovensku nacista. Priatelia, na stráž. Všetkým týmto nepriateľom slovenského národa, všetkým týmto sionistickým, liberálnym a slobodnúrárskym bandám nevadí Svätoklub. Všetkým týmto bandám vadí slovenský dvojkríž. Od začiatku tohto volebného obdobia totiž predstavitelia vlády rozprávajú neustále o boji proti extrémizmu, o boji proti fašizmu, ale my v ľudovej strane Naše Slovensko hovoríme, že politikov treba posudzovať nie podľa rečí a podľa oblekov a aut, ale podľa ich činov a skutkov. Policajná brutalita, pripomína to rok 1989. Aj tieto slová dnes zazneli v šarišských Michaľanoch. Ťažkoodenci tam použili na protestujúcich vodné delo, tí na políciu útočili kameňmi. Reč však nie je iba o extrémistoch slovenskej pospolitosti, ale aj o miestnych obyvateľoch, ktorí sa k nim pridali. Zdravíme vás a vítame vás. Dobrý. Nazdar. Stretnutie prívržencov slovenskej pospolitosti prilákalo aj nemalo zvedavcov. Dokonca prišli aj celé rodiny s deťmi. Pozrite na kukláčov. Pozerajú, jak sprostí, bo chceli byť. A my teraz slušne pôjdeme po dedinke a nič zle nerobíme. Len pár minút krátko po 2. hodine popoludní už boli zrejme na pochod pripravení so stýčenými vlajkami. Vtedy už boli v pohotovosti aj ťažkoodenci. Prosím, aby ste do 15:30 opustili priestory ihriska. Nie je možné, aby starosta obce povedal, že ľudia sa nemôžu stretnúť niekde bez toho, aby mali jeho povolenie. Ľudia, poďte s nami! Pán starosta. Môžeme otázku, pán starosta? Pokračujeme v našom pokojnom proteste a uvidíme, ako sa situácia vyvinie. Ustúpte dozadu, som vám povedal. 4 metre tu poďte. Ustúpte dozadu. Polícia zasiahla zákonným spôsobom, ale zasiahla voči tým, ktorí nerešpektovali výzvu predchádzajúcu a ktorí porušovali verejný poriadok. Ťažkoodenci zahnali dáv až na sídlisko. Ľudia zo šarišských Michaľan sa pridávali k protestujúcim a skloňovali slová ako policajná brutalita. Je to brutálny zásah, sú tam deti malé, matky s rodinami. To nemá obdobie. Hoveda jedné čarné!
Polícia na sídlisko, to čo sú chváriči, čo ide? Medzi ľudí, medzi decka, však tu boli decka pred... Pekne sedeli, chlapci som tam bola, pekne sedeli, rozprávali sa, prečo vyprovokovali? Prečo vyprovokovali? To my sme tam staršie ženy boli, sme všetko videli. Je to nepekné. Nepekné, neférové, lebo tí chlapci nerobia nič. No a keď nechce vláda riešiť naše problémy, nech riešia oni. Silvester sa pýta, dobrý večer, prajem. Zaujímalo by ma, aký má názor pán Harabín na pána Kotlebu a jeho stranu a to, či majú mimovládky šancu rozpustiť túto stranu. Pozrite, ja sa nechcem miešať do politiky. Jedno je fakt. Boli tu voľby. Viete, že budeme sa baviť o práve. Áno? O práve. Keď je tu volebné právo, tak volebné právo treba rešpektovať. Hej? A to, čo urobil pán Kiska, že reprezentantov 210 000 voličov on nepríjme, tak toto je naplutie do očí nie pánu Kotlebovi, ale týmto voličom. Občanom. No voličom, no, tým pádom občanom. No ale to sú občania, ktorých on je prezidentom. To je totálne diletantstvo. A keď pán prezident sa ospravedlňoval s tým, že on ako je proti fašizmu, no tak pánu prezidentovi treba potom povedať, prečo prijímal Porošenka. Hej? Prečo prijímal Porošenka? Žiadal Porošenka, aby rozpustil v ukrajinskom parlamente banderovcov a fašistov, aby vymietol, nežiadal. Ho dokonca prijímal. To je jedna vec. Na rovinu treba objektívne. Ja sledujem situáciu ako mimo. Niekedy na jar 2014 pán Kotleba napísal v tom čase starému prezidentovi Janukovičovi list, aby rozprášil tento zahraničím financovaný Majdan a zachránil celistvosť slovanského štátu Ukrajiny. To napísal. To bolo v SME, to som čítal. Hej, to napísal. No a potom vieme, a chválil sa s tým pán Lipšic a pán Kolár a Dropa, že boli na Majdáne, na tom fašistickom Majdáne v Kyjeve, hej, o ktorom ľudia hovoria, že bol. Tak ja sa pýtam potom, kto je tu fašista? Pán Kotleba, o ktorom hovorí Lipšic je fašista. Lipšic zúčastnil sa na fašistickom mítingu v Kyjeve. Pán Kiska prijíma Porošenka, hej, pritom tam na Ukrajine to vôbec nie je neznáme, hej, že majú zelenú fašisti. Hej. Tak teraz ja neviem, ja to nechcem skutočne hodnotiť toto. Ale ja sa pýtam normálne ako občan, kto je fašista? Pán Lipšic, pán Kotleba alebo pán Kiska? Tak ako, ja neviem. Dobre.